Na prvom mieste je nôž, ktorý používame. Toto je náš hlavný hrdina, vložka odolná proti bodnutiu. Nože zase použijeme na útok normálnou silou. Doteraz nevznikla žiadna škoda. Teraz zvýšime silu a začneme sekací útok. Safer začína útok. Teraz skontrolujeme stav po útoku. Lovecký nôž prerezal časť ochrannej vrstvy. Zadná strana bodacej dosky je však stále neporušená. Teraz používame skladací nôž Z na ďalšie kolo násilných testov. Žiadna penetrácia. Lovecký nôž je opäť v akcii. Stále bez prienníku. Aj keď kotleta prenikla do časti ochrannej vrstvy. Zostávajúca ochranná vrstva je zrejme stále pevná.